Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Životný príbeh Pribinu, muža, o ktorého koreňoch sa nepochybuje, napokon sa niekoľkokrát objavil na slovenských platidlách, sa odohral medzi rokmi 800 až 860. Jeho súčasník, cisár Ľudovít Nemec, Ludwig der Deutsche, ho prežil o 16 rokov. Pribinovi predkovia, členovia nitrianskej kniežacej rodiny, boli už v roku 742 členmi Salzburského bratstva v opatstve svätého Petra. Z toho roku pochádza zmienka o Nitre, ale podľa iných zdrojov aj o strieborných baniach v Bani, teda v Banskej Štiavnici. Má to nesmierny význam pre pochopenie pozície Nitry nedaleko stredoslovenských baní v slovenských dejinách. Keďže do Salzburského bratstva mohli vstupovať iba kresťania, Pribinovi predkovia nemohli nimi nebyť. Preto krst Pribinu Traismaueri v roku 828, o ktorom je zmienka iba v spise o obratení Bavorov a Korutancov na vieru, je lož. Takto sa vyjadril súčasný nemecký historik Hans-Dieter Tönsmayer v knihe Kocel a Blatnohrad. Ibaže by Pribinu prekrstili z ariánstva na katolicizmus. Tönsmayer doložil, že spis účelovo vznikol v rokoch 871 až 3 na dvore salzburského arcibiskupa Adalvína ako ľstivá reakcia na činnosť arcibiskupa Metoda ospravedlnenie jeho uväznenia Bavormi. Bavorsko-nitrianske spojenectvo sa utužilo za vlády Tasila III. Uznávaného za svätého, a to v rokoch 748 až 788. Svedčí o tom aj nitrianský pôvod Tasilovo zaťa Oáza. Ten sa v roku 778 oženil s Kotániou a z ich manželstva vzišiel Mejol. Pritom už v roku 772 žil v Bavorsku iný Nitran Mejol, asi Oázov príbuzný. Úzke bavorsko-nitrianské vzťahy dokladá aj posvetenie Pribinovho kostola v Nitre arcibiskupom Adalrámom v roku 828, v čase svadby Pribinu s bavorskou princeznou. Vtedy však už bol v Nitre starší chrám zasvetený bavorskému svetcovi svätému Emerámovi, a to od čias Tasila. Tasila z čela Bavorska odstranil v roku 788 Karol Veľký a odsúdil ho na smrť, lebo sa spojil s Avarmi. Tasilo nakoniec svoj život dožil v kláštore a Bavorsko sa stalo súčasťou Franskej ríše. Do vzťahov Nitranov a Bavorov sú hojne zamiešaní aj Avari. Boli nimi aj Oázo či Mejol? Tönsmayer uvažuje, že aj Pribina sa mohol v roku 822 zúčastniť na Ríšskom sneme vo Frankfurte v skupine avarského vyslanectva. S Pribinom sa spája zaujímavá, aj keď oficiálne spochybňovaná informácia, že vlastnil začiatkom 9. storočia Nitru, Bratislavu a bolo podľa neho pomenované aj mesto Brno, Brina. Toto stálo vo Wikipedii pri hesle Brno ešte v roku 2018 s odvolaním sa na Johannesa Turmajera, známeho ako Aventinus. Teraz už tam táto informácia nie je, avšak v Aventinovom diele Annalium Bojorum z roku 1554 je. Bola Morava súčasťou kráľovstva spravovaného z Nitry, teda Nitravy? Ak Pribina vlastnil Brno a budoval v ňom kostol, pri pohľade na mapu je jasné, že z Nitry do Brna musel prejsť cez územie dnešných Mikulčic, údajne centra moravských Mojmirovcov. Iná možnosť ako tá, že začiatkom 9. storočia nemohol v okolí dnešných Mikulčic sídliť Pribinovi rovný vládca, iná možnosť nie je. Dramatický odchod Pribinu z Nitry do Panonie sa udial medzi rokmi 833 až 846. Podľa spisu o obrátení
bol z Nitry vyhnaný Mojmirom, čo je podľa Petra Radkoša vlastne jediná a preto veľmi dôležitá správa o vyhnaní Pribinu a jemu verných veľmožov z Nitrianska Mojmirom, kniežaťom Starej Moravy, asi v roku 833, koniec citátu. Aj keď historici hovoria, že jeden prameň, žiadny prameň, tu však poskytujú výnimku a tvrdia, že takto pripojením Nitravy k Morave vznikla Veľká Morava. Pribina Nitru opustil v núdzi, vyhnal ho však Mojmír a pripojil Nitru k Morave? A to v roku 833, aj keď v obrátení sa o nejakom roku nehovorí. Iba, že v priebehu toho času istý Pribina bol zverený Radbodovi, že nejaký čas u neho pobudol. Ak spolu s Pribinom odišlo možno až 500 veľmožov aj s rodinami, vzniká otázka, kto ich ten nejaký čas, teda od údajného vyhnania v roku 833 až do roku 846, keď sa naskytla akási príležitosť a Pribina dostal do léna čas dolnej panonie, kto ich teda živil. Všetko sa to zrejme udialo na príkaz kráľa Ľudovita Nemca a zrejme ho vykonal Radbod, po smrti Pribinovho ochrancu arcibiskupa Adalráma, možno cez manželku dokonca príbuzného. Pribinové následné pokusy získať pomoc u Bulhárov či u panonsko-slovenského Ratimíra vyplňajú čas až do roku 846. Franský grof Salacho zmieruje Pribinu s Radbodom, ktorý uprosí kráľa Ľudovita Nemca a keď sa naskytne akási príležitosť v roku 846, stáva sa Pribina lenným pánom dolnej Panonie. Nepochybne, aj po Adalramovej smrti ostali totiž Pribinovi priaznivci na Bavorskom dvore. Ale mal aj zbožné správanie sa, ktoré sa vtedy cenilo. A kniežanstvo zadunajských panovských Slovenov zveľadil. Zdá sa, že Pribinu nevytlačil z Nitry Mojmír. Veď ak by to bol Mojmír, zaiste by Nitru zaujal. Bol vôbec v Nitre? A mohol Mojmír založiť v roku 833 ríšu, neskôr pomenovanú Veľká Morava? Skôr naopak, v zmysle hesla Divide et Impera, Frankovia rozdelili Pribinovo panstvo na dve časti. Moravu zverili Mojmírovi a v Nitre vládol ďalší z domáceho kniežaceho rodu. Poznáme len dva dátumy z Pribinovho života. Biskup Louis Pram zo Salzburgu mu vysvetil pri zále 24. januára 850 kostol Bohorodičky. A vysviacky sa zúčastnili aj 15 ďalší Sloveni, okrem Pribinovho syna Kocela a zrejme jeho brata Unzata ešte Chotemír, Lutemír, Skrben, Silic, Vlkina a ďalší. Najstarší pomene známi Sloveni. Dňa 20. februára 860 vydal Ľudovít Nemec listinu, ktorou odobril Pribinovo podarovanie územia bavorskému kláštoru Atajchu pri Pasove. V tej listine je pomenované Pribinovo panstvo ako Slovgenzin Marcha, slovenská marka, čo napovedá, že meno územia v susedstve s touto markou bolo Slovgenzin, slovenčina. Posledná správa o Pribinovi je už len lakonické konštatovanie spisu o obrátení. Padol v roku 860, krátko pred 20. novembrom, v bojoch Karlomana s Moravanmi. Za Slovensko, za národ drahý, za Slovensko, za Slovensko.